Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska Super Víkend kulturistiky a fitness a vedle mě stojí vele úspěšný fitness pár Mariana Palovičová a dnes závodící Boris Palovič. Boris, jak se ti dneska dařilo? Pochlup se. Tak skončil jsem druhý vo svojej kategorii do 180 cm. Bola to už v podstate moja štvrtá súťaž. Nebolo mojou prioritou tohto roku zvíťaziť na majstrovstvách Slovenska. Mojou prioritou bolo získať medzinárodnú medailu, čo sa mi podarilo. Na vplyv v Grécku, na pohári prezidenta Santochu a v podstate to bola prvá súťaž, na ktorú som sa sústredil a kde som smeroval top formu. Tieto domáce súťaže boli až na druhom mieste, aj keď samozrejme nechcem tvrdiť, že by som bol úspešnejší, keby som dal prioritu domácim súťažiam, pretože to je len tvrdenie, ktoré nemôžem nejako ničím potvrdiť. Ale som spokojný s týmto umiestnením. Ja som hovoril, že pokiaľ sa mi podarí na každej domácej súťaži umiestniť sa na medailovej priečke, tak to bude pre mňa úspech. Nemusím vyhrávať. Takže som veľmi spokojný. Cílil si formu na první soutěž. Na jaké soutěži si převedl formu, se kterou si byl nakonec nejvíce spokojený? Byla to právě ta prvá soutěž, protože, jak se vraví, obvykle, pokud je nějaký významný závod, tak se musí smerovat forma právě na tento. U mě to byla právě tato prvá soutěž a tam jsem išiel v podstatě naplno. Dá se povedat, že až na 150% s tou formou, tlačil jsem to úplně na doraz. Takže tam bola tá forma najlepšia, zatiaľ podľa mňa životná forma a tá mi priniesla aj ten úspech, ktorý sa dostavil v podobe medaily v kategórii mužov, aj víťazstva v kategórii Masters a rovnako tak aj mojej manželke, ktorá takisto získala dve medaile v dvoch kategóriách. Takže to bola naša priorita a tam sme to všetko smerovali, tieto ostatné súťaže boli až na druhom mieste. Marianka, tobě se taky letos daří, zmínili jsme úspěchy, ale vy v plánu máte ještě něco dalšího, pochlup se, kam jdete dál? Tak v pláně je majstrovstva Evropy v Santa Suzaně, tam chceme jít hlavně prioritou, našou je i páry, chceme to zkusit, uvidíme, jak dopadneme, no a potom ještě bychom možno zkusili nějaký Diamond Cup, kde ještě nevím. Pokud by se vám povedlo uspět na Evropě ve smíšených párech, byl by tady ten výsledek tím nejlepším výsledkem ve vaší kariéře, ať už pro tebe nebo pro manžela? Tak bol by to náš spoločný výsledok, najlepší, ale taký každý za seba, môžeme povedať, že to Grécko, to na vplyv, to bolo úplne, že wow. Boris, vy máte deti, jak ťažké skloubiť tú prípravu s tým, že musíte byť nejenom dobrí sportovci, ale také rodiče? Ťažké, naozaj ťažké, ale zvládame to, hlavne s podporou rodiny, pomáhajú nám jedni aj druhí starí rodičia, bez nich by to pravdepodobne nešlo, minimálne teda nie. U obidvoch vlastne nemohol by aj otec, aj matka sa venovať športu a deti by boli na druhej koleji, to by nešlo. Ale starí rodičia nás podporujú, sú radi, že máme aj nejaké výsledky v tomto športe. Takže a takisto radi trávia čas so svojimi vnúčatami, takže nám radi pomôžu. Marianka, kto z vás dvou zvládá tú prípravu hůř? No, záleží od toho asi, v ktorej časti sme. Teraz ku koncu som to zvládala ja, horšie, tie superkompenzačky jedna po druhej, čo šli, tak to bolo dosť také ťažké na psychiku. A zase potom počas prípravy asi Boris tú stravu trošku tak, ako čo sa týka tréningov, my sme ideme naplno a to nás baví, takže len tou stravou. Jak riešite tie tréningy? Trénujete i niekde spolu? Ste sparingové? V podstate trénujeme stále spolu, doslova sme rovnocenní tréningoví partneri, vieme si v dostatočnej miere pomôcť. Takže a vzájomne sa podporujeme hlavne v tom smere, že nie vždy v tej diete má človek chuť trénovať a tým, že v podstate chodíme spolu, tak jeden druhého podporí. A keď ten druhý vidí, že ten druhý z toho páru ide naplno, tak nechce byť horší samozrejme, takže sa tak vzájomne ťaháme, dá sa povedať. Spomenete si na svoj první společný tréning? No, to sme boli v príprave do formy, ako účastníci tej súťaže, no a to sme ešte chodili tak inám cvičiť a môžem povedať, že tam iné hlášky padali a aj vulgarizmy, musím sa priznať. Mali sme ťažké obdobie to bolo, no. Boris, také spomínaš? Tak s manželkou to zo začiatku nebolo jednoduché. Mala kopec zbytočných otázok, čo je obrovská prekážka v tejto spolupráci, dá sa povedať, trénera a kvázi klienta.
Dneska už je to v tej rovine, že sme tréningoví partneri, ale vždy to väčšinou začína tými otázkami a námietkami proti tomu. Často tí ľudia, ktorí nemajú skúsenosti s tým tréningom, nezvládajú príliš dobre tú svalovú bolesť, ktorá prichádza v tých nasledujúcich dňoch. Ale dnes môžem povedať, že moja manželka to zvláda plnohodnotne, trénuje niekedy nad moje očakávania. V podstate je, dá sa povedať, v tomto športe viac naživejšia, než by som od nej očakával. A to ma teší, pretože obaja v podstate chceme to isté a to nás vzájomne ešte viac spája ako pár. Společné tréninky máte vy dva. Absolvuje s vami také niekdy vaše deti? No už sa stalo, že sme zobrali deti do fitka, ale väčšinou len jedno, pretože jedno sa dá zvládnuť lepšie ako dve. Keď sú dve, tak sú nezvládnutelné. Ale keď je jedno a vymyslíte mu nejakú zábavku, trebárs mu dáte do ruky mobil alebo iPhone alebo tablet, ako je dneska veľmi moderné, už u tých aj od 3 rokov nahor, tak nie je problém, to decko tam vydrží aj 2 hodiny a dá sa v pohode trénovať. To nepraktizujeme, takže nie, u nás to takto nefunguje. Nie. Ale stalo sa to párkrát, ale veľmi ojedinele, bolo to skôr výnimka ako pravidlo. Ďakujem obejma za rozhovor a ať uspiejete na Európe. Díky. Díky moc.